Dnes som si pre vás pripravil tieto tri e-bajky, ktoré teda na prvý pohľad sú každý úplne iný, ale majú aj veľa vecí, ktoré ich spájajú. V prvom rade sú všetky od značky Superior. Ďalšia vec je, že motor, batéria sú od Shimana, rovnako ako aj radenie. Tak si tieto e-bajky predstavíme, povieme si, na čo sa hodí jednotlivý model. A hlavne tieto tri bicykle spája to, že sú vo výborných cenách, sú v zľave. Na úvod môžeme aj o značke samotnej, môžete teda na ramoch ju vidieť aj s označením len SUP, to je vlastne skratka Superior. Mne osobne je veľmi sympatická vďaka tomu, že som si všimol, že aj ich hliníkové modely, aj klasické nie, e-bajkové, majú napríklad veľmi dobrú hmotnosť, neboja sa dávať na takéto bicykle dobré komponenty, súčiastky, napríklad tuto to vidíme aj podľa týchto gripov ESI. A takisto býva na nich zaujímavá koľkokrát športová geometria. A čo je subjektívna vec, ale môjmu oku to ľahodí, je napríklad aj dizajn. Väčšinou to je jednofarobné prevedenie, ktoré sa človeku tak rýchlo nezunuje. Tieto tri e-bajky som vybral aj tak, aby bol každý trošku iný, lebo každý jazdec potrebuje niečo iné. Najdostupnejšia varianta z týchto troch bajkov bude vlastne tento po mojej pravici žltý model EXC. A potom s označením EXF ako full, tu máme vlastne dva full bicykle, jeden teda už s tou modernou koncepciou, kedy je tá batéria interná. A potom tu máme vlastne jeden e-bike, ktorý je označený aj ako redakčný alebo testovací bicykel. Naňho je aj najvýraznejší a zľava a tam je vlastne tá batéria ešte externá. Začneme rámom samotným. Všetky tri bicykle sú vyrobené z hliníku. Tá najlacnejšia, najdostupnejšia varianta je z klasickej zliateniny 6061 a potom tieto EXF e-bajky máme vlastne zo zliateniny, ktorú nazvali X6 Ultralight. A čo je teda super, že aj keď sú v zľave, častokrát do takýchto zľav sa dostávajú bicykle buď veľmi malé, alebo potom tie najväčšie, tak tuto sme v pohode vo veľkostiach ML, takže vlastne sa na takéto e-bajky upracujú jazdci od nejakých 170 až po nejakých takmer 190 cm. Ďalším takým očividným znakom, ktorý rozdeľuje tieto e-bajky, je to, že vlastne ako je riešená batéria. Tie lacnejšie varianty mávajú vlastne tú batériu ešte ako externe umiestnenú na ráme. Ak budete zvažovať, či preferovať jedno alebo druhé riešenie, tak hlavne teda pri týchto externých batériách to bude výhoda pre tých, ktorí častokrát potrebujú s tou batériou samotnou manipulovať. Môže to byť napríklad situácia, že e-bike si nechávate niekde dole v pivnici, v garáži a tú batériu si radšej zoberiete hore do bytu nabiť, ale teda samozrejme aj takéto interné prevedenie batérie dnes v dnešnej dobe na moderných e-bajkoch prevažuje, je tam hneď niekoľko výhod. Jasné, že tá batéria je lepšie chránená, vedia lepšie zapracovať s ťažiskom na takomto e-bajku a aj pri tomto riešení nie je až tak problematické, je tam možno len o nejaký jeden krok navyše a takisto si tú batériu viete celkom komfortne vyťahnuť. Ďalší rozdiel medzi takým dostupnejším e-bajkom a potom už takými viacej na športovú jazdu zameranými bude to, aká kapacita batérie je použitá na konkrétnom modeli. Pri tom lacnejšom máme 400, pri tých drahších 500. Mal som nejaký čas na testovanie takýto základnejší e-bike aj doma. Chodil som na ňom vlastne všetko, čo som mal chuť. Častokrát som na ňom vyrazil normálne po asfalte aj do mesta. A musím povedať, že aj keď máte na takomto lacnejšom e-bajku napríklad len tú 400 v úvodzovkách len, tak nebol problém na takomto e-bajku ísť aj cez tých 25 km za hodinu, vtedy vám samozrejme automatický pohon vypne, takže častokrát sa dostanete do situácie, kedy idete za svoje, tá batéria tým pádom je šetrená a potom, keď by ste si to porovnali, že koľko kilometrov by ste prešli na väčšiu batériu alebo na takúto menšiu, tak ten rozdiel nemusí byť až taký veľký. Po batérii sa môžeme pozrieť na motor. Máme tu vlastne trikrát Shimano a je to vlastne pekne zoradené. Máme tu prevedenie motora 6000, 7000 a tento testovací bicykel má najvyššiu 8000. Rozdiel je vlastne aj vo výkone samotnom. Porovnáme tam vlastne 60 versus tieto dva fulíky 70 Nm, ale teda nie je to len o takej tej hrubej sile. Rozdiel medzi týmito motormi spočíva aj v tom, že sú naladené na iné používanie. Toto vlastne tá 6000 je na také najviac pohodové jazdenie, by som to mohol nazvať. Tento 7000 motor je taký univerzál a tá 8000 je priamo vlastne aj ten program, tá riadiaca jednotka nastavená tak, že ten e-bike sa bude používať aj v rámci nejakého väčšieho zaťaženia, v rámci nejakej športovejšej jazdy, dajme tomu v lese a v náročnom teréne. Aby sme dokončili tie e-bikeové komponenty, ešte spomeniem ovládanie a displej, to je to klasické šimaniacké. Máme tu vlastne na ovládanie tých režimov podpory dve tlačidlá,
je tu klasický monochromatický displej, ktorý nebude zbytočne žrať batériu a tým, že je vlastne takto jednoducho prevedený, dobre sa číta aj na slnku. Druhá možnosť, druhý prístup výrobcov je to, že tam dajú nejaké pekné farebné LCDčko, ale toto bude vyhovovať jazdcom na všetkých troch e-bajkoch, ktorí preferujú jednoduchosť a chcú s tým e-bajkom niečo nastavať, riešiť, tak si vlastne pripoja svoj mobil k tomu e-bajku a tam si všetko nadstavia. A môžeme sa pozrieť na pruženie. Pôjdeme po mojej pravici, tam bude vlastne len pružinová vidlica. Je takáto vidlica určená hlavne len na nejakú základnú filtráciu otrasov. Moc si s ňou neužijete v nejakom ťažkom teréne, alebo nedaj Bože v nejakých trailoch. Na to sú vlastne určené tieto dva e-bajky. Tu na vlastne už máme pruženie samozrejme na vzduchu. A tento e-bike s internou batériou má komponenty od značky RockShox. A tuto máme vlastne po mojej lavici model od DT Swiss. A bavíme sa o zdvihu 140 a 130 mm. Ako som spomínal, radíme všetko Shimano. Dostupnejší žltý e-bike 1x8 prevodov, tuto máme 1x11. Ten väčší počet tých pastorkov, aj rozsah tých prevodov je hlavne kvôli tomu, že vlastne na tomto e-bike si potom môžete užiť opäť, jak som spomínal, tú športovejšiu jazdu, aby ste tam mali buď nejakú minimálnu podporu motora, alebo ho kľudne vypnete a potom vlastne idete ako na klasickom bicykli a tam sa vám tie prevody navyše hodia. Na e-bajku veľmi dôležitý komponent sú brzdy. Tieto fulíky majú 180 kotúče a obidva sú osadené štvorpiestikovými brzdami. Tento s internou batériou má od značky Tektro, testovací má od Shimana. Ten lacnejší e-bike má aj menší kotúč vzadu, aj teda to prevedenie tých brzd od Shimano je z tých základnejších, ale opäť na takéto použitie v tom miernom teréne tam to bude úplne stačiť. E-bajky sme pre vás aj odvážili, môžeme začať týmito fulíkmi, tam sa tá hmotnosť pohybuje okolo 23 kg, ten čierny e-bajk bol trošku ťažší, súvisí to možno aj s tou inou koncepciou batérie a teda aj napriek rovnakej šírke plášťov 2,4 palca a rozmer kolies 29 palcov, tak vyzerajú na tom čiernom e-bajku tie plášte trošku robustnejšie. A keď už teda spomínam tie kolesá, tak tu nám máme vlastne náboje Shimano a na tom drahšom e-bajku, kde je tá zľava najvýraznejšia, tam máme komplet kolesa od značky DT Swiss. Čo je príjemné, a jak som to teda spomínal na úvod, značka Superior nešetrí za každú cenu na komponentoch. A napríklad aj tento najdostupnejší e-bike má už kolesá na nábojoch Shimano. A z takých posledných detailov napríklad oceníte to, že tam máte od výroby už gripy, ktoré sú s oporou zápestia, takže budú pre vás veľmi pohodlné. A jak som teda už spomínal na úvod, obidva tieto full e-bajky majú od výroby gripy ESI, ktoré ja osobne rád používam, takže opäť nejaké euro ušetríte, ak by ste si ich potom chceli dokupovať na e-bike, ktorý ich nemajú od výroby. Na záver poviem ešte to, že ako vidíte, tento rok sme sa prvýkrát odvážili zvon, máme slniečko, už vás zdraví aj náš kamarát Kohut od susedov. Ale čo som tým chcel povedať je, že toto väčšinou býva prvé slnečné počasie signál pre tých cyklistov, ktorí zvažovali nákup nového bajku alebo e-bajku. Tým, že tieto e-bajky sú v takýchto výrazných zľavách, tak z každého tu vlastne máme len posledný kus. Tak ak vás niektorý z nich zaujal a chcete si ho ešte vyskúšať, tak si ho vlastne môžete hodiť do objednávky a tieto e-bajky čakajú na vás u nás v Hrádku.